No, Denis, teraz nám vysvetlí situáciu v Japonsku. No, poviem toho len toľko. Dosť ľudí zomrelo, mňa to trápi a založil som takú menšiu pomoc pre tých ľudí tam, že budem zbierať peniaze teraz a akože kúpim za to veci, čo tí ľudia potrebujú, ako napríklad rýžu, ešte vodu napríklad, nemáme veľa, nie majú tiež veľa, ale dosť kontaminovanej. Tak napríklad tuto som už 100 euro nazbieral, no nazbieral, čo sa dá povedať, nazbieral, to je moje a tých 50 a druhých 50 je tuto môjho kamaráta, kameramana a my takto začneme a budeme to nejako vyrobíme, nakúpime voľaké odznaky, pomôžte Japonsku a budeme ich predávať alebo niečo také. Nás to trápi naozaj, není to nejaký žart, ktorý niektorí ľudia robia a rád by som tým ľuďom pomohol práve v takejto krízi, lebo oni nám už pomohli tiež veľakrát.